Veríme, že máte príjemné popoludnie z Rádiom FM. Toto je Daša naživo v Popo FM.
shout at me and you say that I don't care. So I grab my shoes and I rush downstairs. I overstepped your limit this time. Bola Daša naživo u nás v Popo FM. Ja som sa až zasnívala, takmer som zabudla zapnúť mikrofóny. Veľmi pekné to bolo. A teda Dašina rodina má naozaj právo byť na ňu hrdá. A aj my sme tu v Popo FM hrdé na to, že sme mohli privítať túto šikovnú slovenskú hudobníčku. Záznamy živých vystúpení a DJských setov z Popo FM nájdete aj na našom webe. Radio FM.sk